Na Slovensku dobrý deň z Vranova nad Topľou. Poprvýkrát v 27-ročnej histórii slovenského pohára z východoslovenského mesta sledujeme finále 27. ročníka medzi Spartakom Trnava a Chemlonom Humenné. Takto je to v zápise. Spartak Trnava je domácim mužstvom, Chemlon Humenné, hoci to má do dejiska tohto stretnutia veľmi blízko, je hostujúcim celkom. Dostali sme sa už do druhej minúty, končiacej sa druhej minúty tohto stretnutia. Stav 0-0, bez šancí prakticky sa nehralo, pretože na ihrisku za Fišanovou bránou sa objavila dymovnica, takže bolo prerušené. O nič ste neprišli. Sprava doľava hrá Trnava v červených dresoch, zľava doprava Humenné v bielomodrej kombinácii. Tu je lavička Spartaka Trnava, takže poprosím režiséra tohto prenosu o zostavy. Najprv hostujúci tým, to je Chemlon Humenné. V bráne je s číslom 1 Buček, s dvojkou potom Súkeník, 3 Tomovčík, 4 Boliať, 5 Hans, 6 Sivý, 7 kapitán týmu Dzúrik, 8 Valkučák, 9 Ľubarský, 10 Sovič a 10 Sovič a 11 Mati. Trénerom tohto týmu je Andrej Daňko. Dnes slávi narodeniny, má 48 rokov. Uvidíme, ako zareagujú jeho zverenci. Asistentom je Michal Kopej. Poďme k zostave Spartaka Trnava, ktorý je teraz pri lopte. V bráne s číslom 1 Fišan, poli potom s dvojkou Karhan, 3 Tibenský, 4 Vek, 5 Kapko, 6 Kostka, 7 Balíš, kapitán týmu, 8 Šimon, 9 Mačák, 10 Ujlaky a 11 Radváni. Trénerom 50-ročný Karol Pece, jeho asistentom je Peter Zelenský a Dušan Kekety. Rozhodcom stretnutia je 40-ročný Kremničan Karol Iring. Na čiarach mu asistujú Anton Stredák z Nitry a Gerhard Zvolánek z Košic. Tým štvrtým pomocným rozhodcom je Ľuboš Michel zo Stropkova. A Svidničania možno by sa nenahnevali. Býva v Svidníku, teda pochádza zo Stropkova, ale býva vo Svidníku. No a delegátom stretnutia inžinier Vojtech Christov, u toho je to jednoduché. Vranovčan, je to ako hrom, ale ako tá Topľa, ktorá teda to preteká. Pozrite sa, Humenčania hrajú veľmi zodpovedne a Trnavčania majú plné zuby. Ľubarský, Súkeník, Ľubarský, sám volil túto situáciu, dá gól. V 54. minúte vedie Chemlon 1-0. Ešte raz sa pozrime, stojí to za to, pretože Humenčania si vykoledovali takúto situáciu. Svojou aktivitou neustále napádali Trnavčanov, nedovolili rozohrať a Ľubarský individuálnym spôsobom rozhodol. Už ani Tibenský a ani Fišan nemohli ratovať, už bolo neskoro. Ľubarský sa dostal cez Karhana a potom pomedzi Tibenského i Fišana. Presnou strelou po zemi k vzdialenej žrdi dáva gól. Vek. Línie 65. minúta 27. ročníka slovenského pohára, teda finálového stretnutia tohto pohára. Humenné ako hostujúci tým vedie nad Trnavou 1-0. Ďalšiu šancu, pretože Mati hrá veľmi dobre. Keby ste teraz videli Pavla Diňu, ako chutne tlieska, tak ako krásne dával goly, vie aj tlieskať, úprimne sa raduje. Ale Humenčania, myslím si, že každý objektívny divák musí posúdiť, že hrajú od začiatku veľmi dobre. Pribúdajúcimi minútami stále smelšie, kvalitnejšie. Ich výkon jednoducho graduje. V 54. minúte Ľubarský po individuálnej akcii prekonal Fišana poprvýkrát a v 65. minúte takisto po individuálnej akcii pridáva ďalší mladík Mati druhý gól, tak to je pre Trnavu a myslím si, že aj pre viacerých šokujúce. A čo pre vás, Paľo? Formanko je pochopiteľne na hrote útoku, aj Soták sa tam stavia, už je v pokutovom území, tu je Formanko!
78. minúte. Tak predsa len tomuto pánovi Karlovi Pecemu striedania vyšli, pretože hneď ako prišiel na ihrisko Soták, pozrite sa, dostal loptu z autu, vošiel do pokutového územia. Možno naslepo, možno už predtým zaregistroval Formankov pohyb, presne ho našiel a Formankov už z takejto pozície sa nemôže pomýliť. To sú už posledné sekundy stretnutia. Humenné vedie vo finále 27. ročníka, už aj víťazí, je to senzácia. Vo Vranove nad Topľou sa zrodila senzácia, pretože Fenlon Humenné momentálne v 8. mužstvo prvoligovej tabuľky víťazí nad veľkým favoritom trnavským Spartakom 2-1. Tu je Ondrej Daňko z vedúci mužstva Viktorom Čolom. Obrovská radosť v tábore humenských fanúšikov. Obrovské sklamanie v tábore trnavských fanúšikov. Futbal je krutý pre tých, čo prehrajú. A tou najkrajšou hrou pre tých, ktorí víťazia. Na toto sa hráči i diváci vždy najviac tešia v závere zápasov. To naše štadióny zdobí. Trnavčania sklamaní, smutní, nešťastní sedia na trávniku v očakávaní dekorácie víťazov. Tu zatiaľ v tomto sektore prebiehajú oslavy. Pavol Dyňa, ešte jedna otázka. Čo ste sa vy vo futbale najviac tešili? Tak je pravda, že to, čo dokázali dneska chlapci z Humenného, to v finále vyhrať, tak ja som z toho ešte nemal tú radosť, ale mal som na to zinu, najmä tomu, stal som najlepším strelcom ligy, z toho som mal veľkú radosť a tiež tie druhé miesta, ktoré som získal, že, ktoré sme hrali ako pohár UEFA, takže aspoň z toho má človek tú veľkú radosť. Ďakujem ešte raz veľmi pekne Pavlovi Dyňovi za to, že nás sprevádzal v druhom polčase. Veríme, že ešte nepovedal posledné slovo o futbale, že ešte nejaký ten gólik na to svoje tučné konto pridá, nech sa darí aj v Lokomotíve a možno na rok už v Humennom. No, uvidíme, čo to bude. Ďakujem. Dobre, my sa ešte nelúčime, pretože náš prenos pokračuje. Tu vidíte to najpodstatnejšie v finále 27. ročníka slovenského pohára. Fenlon Humenné, Spartak Trnava 2-1. Toto je futbalová radosť a to predtým obrovské futbalové sklamanie. K mne prišiel veľmi obetavo brankár trnavského Spartaka Stano Fišan, ktorý je smutný, ale bol hrdinom svojho mužstva. Stano, veľmi to bolí takáto porážka? No, je to veľmi zlé. Chceli mi ten pohár, akáže chceme získať. Chceli mi strašne, no ale ako vidíme, tak nevyšlo nám to. Vy ste podali doslova heroický výkon v bráne, ani to nestačilo. Čo si myslíte, prečo Trnava nemá na jar tú tvár ako na jeseň? Neviem, či je to s tými prvými výkonmi, ktoré sme dosiahli. A teraz sa nám to proste nejak nemôžeme rozbehnúť. Popasujete sa ešte so svojím osudom, zostáva ešte ten Intertoto Cup, možno i pohár UEFA, nič nie je stratené, dokonca niekoľko kôl, budete sa musieť koncentrovať ešte na to. Ešte hráme ešte v Košiciach teraz, zabojíme v Košiciach a dúfam, že nám to tam vyjde a jeden druhé miesto uhájime, pohár získame ešte. No ja by som vám to prial, samozrejme, Košičania už menej, Stano. Ďakujem pekne, ešte veľa takých výkonov a pre vás samozrejme s víťazným koncom, čo dnes nebolo. Takže dovidenia a my budeme svedkami odovzdania toho cenného pohára pre víťazné mužstvo, ktorým je Fenlon Humenné po prvýkrát v histórii slovenského pohára vo finále a hneď ho aj získava. Pohár bude odovzdávať prezident Slovenského futbalového zväzu, alebo ak chcete predseda, pán Milan Služanič. Generálny sekretár Slovenského futbalového zväzu Peter Židovský. Už sa tak deje. Gratulácie patria od generálneho sekretára Slovenského futbalového zväzu pána Petra Židovského. Sme ešte chvíľočku počkali, pokúsim sa dostať mikrofónom medzi víťazné mužstvo a urobiť záverečný rozhovor, takže chvíľa strpenia.
medzi hráčov Kemlonu Humenného. Tu je strelec druhého gólu. Ako sa vám to všetko ľúbilo? Bolo to ako v peknom sne? Tak určite, takýto prebeh som nečakal. Ale som rád, že takto skončilo. Je to veľké prekvapenie, alebo ste si to takto všetko pripravili už pred stretnutím? Chceli sme samozrejme vyhrať, no a som rád, že to tak skončilo. Dobre, ďakujem ešte raz. Poďme aj k ďalším hráčom. Tu je jeden z obráncov, Hans. Jeden z najvyšších majakov v tomto mužstve. Čakali ste takéto niečo vôbec? Určite sme chceli zabojovať, nemali sme čo stratiť. Vyšlo to a sme strašne šťastní. Dobre, tu je pohár, pozrime si ho aj my spoločne, vážení televízni diváci. Tuto sú Humenčania, ešte by sme boli radi, keby sme sa prepracovali aj sem Sovičovi. To bola takisto jedna z posledných postav. Čo bolo rozhodujúce v tomto stretnutí? Tak ja si myslím z našej strany dobrý výkon, ako ešte sme premenili aj šance, ktoré sme mali, takže dobrý výkon, no celkovo, no celého mužstva. Posledné slovo patrí kapitánovi sem na kameru. Je to najkrajšie vyvrcholenie vašej futbalovej kariéry? Tak myslím, že ešte nie je koniec mojej kariéry, ale doposiaľ to je vrchol mojej kariéry. Je to veľké pozbudenie, samozrejme, nič som si nechcel povedať, pretože už ste okusili aj reprezentačný klebík, takže teraz bude bližšie do tej reprezentácie. Neviem, čo mám veľkú radosť a budeme to oslaviť dneska určite. Tak to oslavujte, ja ďakujem veľmi pekne. Ešte raz konštatujem, že vo Vranove na tomto po finále zdolal Kemlon Humenné trnavský Spartak 2-1. Pre mnohých je to senzácia, pre mnohých logické vyvrcholenie ich snaženia, najmä pre hráčov tohto víťazného mužstva. Ďakujem veľmi pekne a o 8:00 nezabudnite sledovať naše futbalové tango.